Takže čau, tu je Tomko 225 z kanálu Slovak LP. A dnes tu máme ďalšiu časť z Microsoft Train Simulatoru. Natáčam to už na druhý pokus, lebo prvýkrát mi padlo MSTS pri Ostrave Svinov. No, môžeme pokračovať. Prečo mi nejde zvuk? Čiže si to prísunové bude musieť prehnúť. Menil som rozlíšenie na 800 na 600. Snad to už teraz vyhovuje každému. Neviem, Balkán tu sa musí vyjadriť. Čiže tak to môže byť. Meškávam ešte na vás minút. Snaď mi to už nepadne. Lebo ma asi porazí. Prečo to si to sejvnem pri svinove. Najhoršie je na tom, že sa mi ani záznam neuložil. Trocha mi odchádza hlas, ale tak to nevadí. Zabudol som ohlasiť nasledujúcu zastávku. No tak najbližšie zastavíme v Ostrave Svinov. Nechci sa mým, že ani hlási zastávky. Poviem nasledujúcu. A dnes by som chcel dojsť do hraníc na Moravie. Tuto máme Ostravu Mariánske hory. Prečo nemám zapnuté svetlá? Ja už viem prečo. Bo ako som minulom diele a minulom prešiel do druhej kabíny, sa mi vypli. Spravíme save. Uložiť.
Nejde sa vám rozbiehať? Keď pôjdem s RegioJetom tu v MSTS, tak pôjdem cez Havížov, ale s RegioJetom plánujem ísť ešte aj v skutočnosti. Tuto máme pred na Opavu východ. Please, nepadni. Takže som späť, musel som si to hodiť do hraníc na Moravie, keďže ako ste mohli vidieť, tak mi to v hraniciach na Moravie či v Ostrave Svino padlo. Čiže už nepôjdem ako aktivitku, ale ako voľnú jazdu. Proste na niektorých týchto slovenských českých staniciach mi to padá. Dobre, pomeňme. Môžeme ísť. A ešte asi brzdy nie sú dofúkané. Môžeme. Pozeral som si zhruba aj cestu, takže potiahneme to po Olomouc. Viem, že vede pred Pšerovou musím odbočiť. Tým pádom aktivitky točiť nejdem. Lebo keď mi to spadne v dákej stanici, tak už sa ďalej potom sa nepohnem. Ale toto si dotočíme ako vo voľnej jazde a... Vybavím ale... Ideme zhruba... v čase... toho ET620. Viem, že volá kde pred lístkami mám odbočiť. Čiže tým pádom sme nešli cez studenku a cez studenu na Ludrov. Nevadí. Tak už si budem len vytvárať úpravy. Keď otočím túto aktivitku.
mať voľné jazdy. A budeme chodiť po trase daných vlakov. Ešte viem, že pár bytí, ak mi to padne. Drahotuše. Ešte rozmýšľam, ako to vyrieším s jedným vlakom. Ktorý má stať aj studenky, aj studenom a zdrov. Keď na Svinove mi to padne. Tak, tak. Tak to spravíme takto isto. Že od Bohu my inak pôjdeme. Iba po hlavné a od hlavného potom a potom zase takto odhraniť a tak ide. Potom to pôjdeme zase s inou mašinou a inou súpravou. Aby sme potom nezabudli odbočí na Olomouc, než pôjdeme na Pšinu. Prosenici, ak si potom prehodíme lidi po samým lidi. Alebo kde? Neviem, myslím podľa mapy. Thank you.
akurát na něj dívám. Vypníme Bečvu. Dobrý den. A tak nad Bečvou ještě bude. A ten protinice. A tam si musíme potom hledit. Zaprosím ten. Mám by to být v pohodě, mám by mě dojít do Olomouce. Teraz je to úplně plynulé. Velmi. No, tak to posílám Bečvou. Prosenice. A ale my musím na něho vidíku, hodíme se potom. Thank you.
Nebrzdí úplne. Trochu fail. Neviem, či tu odbočiť, ale hlapi, hej. Čo to prejsť na druhú kola? Za to kolo by malo ísť na Olomouc. Jaj, dobre, toto už viem, nechcem prísť na ďalšie stanovište. Čo na druhé stanovište? Bude len stovka. Ten troška nevydala. Vidíme. A nie, nie, ideme dobre. Hľadám. Ďakujem za pozornosť. Hľadám sa tam, že sa lepšie raz. Prúser toto. Ja som sa dostal lepšie raz, ľudia.
hrozné obočí. Moja chyba, za to sa ospravedlňujem. Menší félik. Či nie, počkať. Nie, počkať, tu sa odpojujú trate. Do keľu. Dobre som išiel nakoniec. Ten most ma tam zmiatol. Nakoniec sme išli ešte dobre. Pardon, za to sa vám ospravedlňujem. A tak ja neznám v trate. Ako som si ešte pozrel na Google mapách. A teraz som zistil, že ideme vlastne dobre. Teda aspoň dúfam. Áno, dobre ideme. Ideme dobre, ideme na Polomov. To mňa tam ten most pomýlil.
mám odpísané samičky, kde vás chodí. Čiže toto si dopočíma v pohode? Včera sa ospravedlňujem za tie cény moje. Roky kúpe Včerova, no dobre, ideme dobre. Teraz si môžeme setkať a nič nerobiť. Takto sa mi to páči, keď mi to plnie. Robi do Pšerova. Dobre. Po 20. cez stanicu, po 30. skoro. Každopádne, blížime sa do železničnej stanice Olomou, na Hlavnom nádraží.
Chyba, že som iba vo Viedni začať. To bude ešte len výbor za mňa ľudí. A nebrám ničo. To nebrám tomu, aby to začal brzdiť. Pomaličky. Grigel a už bude Olomon za ním na draži. Nevidieť, bude Olomov, kde dnešný čas ukončíme. Chcel by som vyskúšať rôzne mašinky. Ako som už spomínal v niektorom výberu, tak dielím si predstáčam, aby som čím skôr dokončil sériu a pustil sa na novú. Čaká len 120. Nie, približujeme, lebo bude ešte nekladka. Ale ja vám dúfam, že Olomov zmení ďalšia stička, kde to padá.
neviem ako iným, ale mi to padá. Vo väčšine českých staníc. Zatiaľ som našiel 4. Moravský Písek, Pardubice hlavný nádraží, Ostravu Slinok a kúsok za Prahou Bechovicami. Na sami vidí, že v Petrovicu hlutárne mi to padne.